decembri v roku 2010 som sa stal starostom. Jednou z prvých úloh, čo som si povedal, že treba riešiť, je problémy s miestnym Bosniackým potokom. Zvolal som začiatkom júna konanie za účasti štátnej správy a predstaviteľov zainteresovaných podnikov, aby sme tento problém riešili. Som ich upozornil na to, že keď nezačneme tento problém riešiť, zajtra príde voda a narobí nám veľké problémy. Toto nie je normálne. Čo máme vonku? Kriste, Pane, pozri sa tam. Ježišmária. Spomínaný deň sme mali pohreb mojej babky. Kým sme boli ešte v kostole, počuli sme veľkú búrku, blesky, hromy. V tej chvíli nikto netušil, že by mohlo niečo iné doniesť ako dážď. Ale ako sme sa presunuli do kultúrneho domu, pomodlili sme sa, sadli sme si k stolu, že sa ideme najesť a vyšla som na chodbu. Odtiaľ som sa pozrela na ulicu, kde bolo zaparkovaných okolo 20 aut celej našej rodiny.
Už som len zbadala, ako po ceste tečie obrovské množstvo vody a nevedela som si predstaviť, či je to po členky, po kolena alebo vyššie ako. Ale vedela som, že musím ísť hneď druhým povedať, čo sa deje, aby si odparkovali svoje autá. Však bola búrka, však veľká búrka nebola. Ale naraz začala voda téciť. Ale strašná voda. Húčalo to a téklo a nám teda do dvora. Tuto susedy mali takú tuju. Tá tuja sa zohla, to sa ešte odtať odrážalo. A plný, tomu hovoríme pitvor, plný pitvor vody a do pivnice začalo téciť. Ja som išla, že to okno do pivnice zacpám, ale to ma zrazilo tá voda. Ledva som odtať vyšla, bola by sa utopila, tak potom som už len tuto na dvore stála a počúvala, jak to do tej pivnice teče. Prez to okno a tam, čo sme mali súdky, fľaše, demoželné, to hrkotalo, až po samý plafón, po samý vrch, teda tá voda natékla a už sa to cisklo až hore do verandy, do kuchyny. No to bolo strašné volačo, teda jak to bolo. A až tak sme mali plný dvor až do humna vody a blata, plno, čo sme nemohli ani na dvor výjsť. Naraz ja idem do izby kúknuť cez okno, auto v parku, až z horného konca od hory, čo zebralo, tá voda zebrala tuto v parku, o ten smrek sa to oprelo, teda auto tam ostalo smecáky ľudom po ulici, ktorí mali smecáky, to všetko išlo až na samý spodek dzedziny. Narobilo, veľké škody nám to tu narobilo. Dole potokom išlo vody plno, čo bol potok plný vody. A išlo sa to vylilo až na Hradsku. Nám do dvora neišla, lebo my máme to zvonzené, ale hen dolní susedí mali plno vody. Však, čo mal plnú pivnic vody, ti museli chodiť to vyťahovať hasiči. Bolo to strašné, len dve chvíli. Ja som také potopy ešte nezažil. Bol som akurát doma, bolo to v lete, myslím, že v júni. A som mal práci okolo sena. Bola také zamračené, dosť pršalo trošku, a som došiel domov, nechal sa na seno ako na lúke. A ako počkám, mám čas, ja som to po obede obschne, chvíľku som si lehol. Chvíľku som si lehol, za pol hodinku ma moja zobudzila, Fero, potok je plný vody. Tak toľko vody lehlo, pršalo, tak strašne pršalo, že za chvíľku sa moc naplnil, zalesli ho haluze, bordel, všetko čo išlo z hor. Doleslo tam a všetko sa valila, všetko voda sa valila vrchom. Bolo to fakt nebezpečné, človek, ktorý to nezažije, to ťažko pochopiť. To prede mnou, pred domom, to bolo všetko jedna rovina zaliete, na výšku poviem skoro 30 metra. Po ceste sa liela voda. To bolo to fakt kamenné, veľké, obrovské kamenné o veľkosti hlavy, brvná celé 3-metrové kmene dole plávali. Išlo to o život, bolo to také no, treba to, ten, kto to nezažije, hovorím ešte raz, nezažije, ten mu ťažko uveriť. Bolo to hrozostrašné naozaj. Keď teda začala tá povodeň, akurát som teda, keď som sa akože kúkal pozrel som do okna, že prší hodne, nebral som čerpadlo, budem to prečerpávať. Ale nakoniec som nestihol ani čerpadlo vyťahnuť, voda mi to odnesla, aj fošmy, aj hadice, všetko odneslo, potom došli kamarádi, požiarnici, bolo ich tu a možno nás tu bolo 7 alebo 8 ľudí, na ten zábradlí staré ešte, čo bolo ako na moste. Ale behom po im pár minút to bolo také niečo, že už sa do tej vody nedali postaviť, tak som mal také lano staršie, tak som otvoril som okno, hodil som im lano a potom pomocou toho lana prechádzali cez ten úsek od mosta Kemne a preč z tej veľkej vody. Tak fakt nebol by tej vode človek ustal, bola by tá voda zmietla preč. Prívalová povodeň, ktorá postihla Malé Karpaty v júni 2011, bola typickou ukážkou prívalových povodní, ktoré sú takým špecifikom, pretože povodne poznáme rôzne druhy, môžu byť povodne, ktoré sú z trvalého dažďa, ktorý sa vyprší v priebehu niekoľkých dní až týždňov prípadne,
a vtedy je ten nástup povodne taký pozvolnejší, dlhší, objemovo niekedy väčší, ale nie taký náhly. Potom bývajú aj povodne snehové, keď sa topí sneh a prípadne aj kombinované, že dážď prší do toho snehu. Všetky tieto typy sú také pozvolnejšie, na rozdiel od práve tých prívalových povodní, ktoré sú veľmi nebezpečné práve v tom, že prichádzajú veľmi rýchlo. Väčšinou aj rovnako rýchlo odznejú. Veľmi často sa stáva, že v rámci tej špice toho prietoku, ktorý vybehne nahor a nadol, prejde len krátky časový úsek a vyprší, teda zachytí sa v tom objeme tej vlny iba menej ako tretina celkového odtečeného objemu. Práve v tom je riziko pre obyvateľstvo, ktoré je aj varovaním v ohrození, pretože to varovanie v prípade prívalovej podobne sa málo kedy podarí dať v takom výraznom predstihu, ako v prípade povodní, ktoré sa očakávajú napríklad pri tom topení snehu. Tie búrky, ktoré sa presúvajú, sú síce monitorované, ale ten zásah toho povodia je väčšinou na tak malom území, ktoré sa naozaj nedá presne predpovedať, že na ktorom území taká tá kulminácia toho dažďa padne. Tie intenzity bývajú veľmi vysoké a tým sa skoncentruje aj ten odtok v pomerne krátkom čase a teda veľmi rýchlo zastihne okolie tokov, ktoré teda sú zasiahnuté tým, že voda sa vybreží a teda zasiahne okolité pozemky, domy a nezriedka spôsobí aj újmy na ľudských životoch. Zásadným zdrojom teda, prečo prívalová povodeň vzniká, tou príčinou sú tie zrážky. Pre prívalové povodne sa obecne udávajú rôzne hodnoty ako limitné. V našich podmienkach už keď je viac ako 50 mm zrážok, ktoré padnú v nejakom kratšom časovom slede, čiže menej ako nejaký poldeň alebo proste v priebehu niekoľkých hodín, už tie 50 mm zrážok môže spôsobiť veľmi výrazný nárast hladín vodných tokov a ich vybreženie. V prípade tejto povodne, ktorá postihla aj Doľany v júni 2011, boli zrážky, ktoré v epicentre toho búrkového mračna vypadla aj vyššie ako 100 mm a ich väčšia časť padla v priebehu asi 3,5 hodiny. I keď klimatológovia vyhodnotili tie samotné intenzity v priebehu 5 minút a 4 hodiny ako intenzity, ktorých doba opakovania bola len 1 až 5 rokov, ten celkový úhrn, ktorý teda bol dosiahnutý v tom priebehu vlastne niekoľkých hodín, ten už hodnotili ako s dobou opakovania viac ako 50 rokov. Kulminačné prietoky, ktoré boli dosiahnuté v staniciach, ktoré máme na najbližších tokoch, čiže na Parnej a na Gydre, dosiahli významnosť viac ako 1000-ročnú. Čiže naozaj išlo v podstate ojedinelý úkaz, ktorý sa naozaj, tá pravdepodobnosť výskytu je veľmi nízka, ale nedá sa nikdy vylúčiť, tak ako si niekedy ľudia predstavujú, že keď sa povie 100-ročný prietok, znamená to, že sa vyskytne iba raz za 100 rokov. Nie je to pravda, pretože aj zo života máme situácie, že sa ten 100-ročný prietok vyskytne niekedy dokonca aj v tom istom roku alebo v nasledujúcich rokoch po sebe a potom je zase relatívne dlhšie obdobie takého kľudu, kedy sa tie vysoké kulminácie nevyskytnú. Slovenský hydrometeorologický ústav robí pripravuje návrhové charakteristiky týchto prietokov pre povodne, tie N-ročné prietoky, ktoré niekedy bývajú kritizované, že sú príliš nadhodnotené, že sú vysoké, že tie opatrenia, ktoré na tieto prietoky treba robiť, sú príliš finančne náročné a dokladujú, že však už toľko rokov sa nevyskytla povodeň, ktorá by takémuto prietoku odpovedala. Niekoľkokrát sa nám už potvrdilo, že po aj 20-30 rokov monitorovania, kedy tie prietoky nedosiahli ani tzv. 20-ročný prietok a odrazu prišla prívalová povodeň viac ako 1000-ročná, ktorá potvrdila
oprávnenosť tých vysokých údajov, ktoré boli nastavené. Prívalové povodne alebo takéto povodne nie sú otázkou alebo situáciou, že sa to len teraz začalo objavovať. Povodne boli aj budú, aj takéto prívalové. Len väčšinou prívalové povodne tým, že sú na malých územiach, sa vyskytovali a vyskytujú častejšie v oblastiach, ktoré nie sú obývané. Čiže o nich ani mnohé nie sú zdokumentované. Až keď to má dopad na človeka, to znamená, že človek sa s ňou stretne, ako pri obydlí, alebo náhodou sa teda tam nachádza, tak vtedy vlastne tieto povodne sa dajú nejakým spôsobom zdokumentovať. Najviac ohrozené alebo časti území takýmito povodňami sú vlastne tie podhorské alebo horské časti na takýchto exponovaných územiach. V súčasnosti štát ako pripravuje plán manažmentu povodnového rizika, a kde vlastne tento opis a takýchto území sú vymenované tieto územia. Čiže táto informácia, v tejto informácii sa všetci môžu dostať, lebo je to verejne prístupná informácia, a práve sa to robí preto, aby jednotliví alebo občania, aj starostovia mali dostupný materiál, na základe ktorého môžu zistiť, či obec sa nachádza v takejto oblasti alebo nenachádza v oblasti, aby bola obec lepšie pripravená v budúcnosti, ako zabrániť, ale znížiť ako riziko tejto povodne, alebo znížiť potom vlastne dopady samotnej tej povodne. Lebo naozaj prívalová povodeň ísť len formou predpovedí, to znamená, tam je krátky reakčný čas. Čiže tam sa nedá predpovedať prívalová povodeň ako normálna hydrologická predpoveď s niekoľkými hodinami alebo dokonca aj s niekoľkými dňami dopredu. Prívalová povodeň jednoducho sa preto volá prívalová, lebo jednoducho prídu prívalové zrážky a to dané územie je jednoducho zasiahnuté týmito zrážkami a tá voda zhučí do doliny. No, storočný prietok, ako definícia hovorí, je to prietok, ktorý je dosiahnutý alebo prekročený priemerne raz za 100 rokov. Tí, čo rozumejú matematike alebo štatistike, tak si povedia v priemere za 100 rokov, raz sa to vyskytlo a ďalších 99 rokov nemusí byť nič, ale skutočnosť nie je taká. Je to môže sa to vyskytnúť aj niekoľkokrát za sebou, aj dvakrát, povedzme v priebehu 2-3 rokov, a potom je dlhé obdobie, alebo aj možno 200 rokov nie je nič. Ale treba ešte povedať jednu vec. Keď pri prívalovej povodni storočný prietok, alebo to väčšinou býva už potom ešte ako nižšia pravdepodobnosť, to znamená až okolo 1000, raz za 1000 rokov, ale tam je dôležité to, že tieto povodne vznikajú veľmi rýchlo. Pri nadolných ako úsekoch tokov, na veľkých tokoch ako kulminácia, tam je dosť dlhodobá dotoková doba. Ale v takýchto, kde vzniká prívalová dotoková doba, reakčný čas je veľmi krátky, a to bývajú minúty, maximálne pol hodinu. A teraz si to viete predstaviť v tom samotnej dedine za pol hodinu, keď sa starosta dozvie alebo nejakým spôsobom, že takéto niečo nastane za pol hodinu, čo môže stihnúť urobiť. Maximálne začať ako varovať ľudí, aby utekali a chránili svoje životy. Tam sme išli do hasičárne. Jožo Bednárovský zebral hasičské auto Iveco. Ja som išiel ešte cez Cinter hore k kostelu s autom aj se starostom. No a tam už to bolo teda na celú šírku ulice teklo takých 30 cm vody. Ledva sme prešli na druhú stranu, tak potom sme išli až hore z Edinu. V tej momente sa nedalo nič robiť, lebo voda tiekla. To sa nedalo absolútne nič robiť. Išli sme až po Feranenčeka a tam nás chytila druhá vlna. Museli sme výjsť až na zábradlí toho mosta, čo sme sa tam držali. Boli sme tak po prsá skoro ve vode a nemohli sme sa odtiaľ dostať, lebo keby sme sa pustili toho zábradla, tak nás to bere dole z Edzinu. Tak potom Fero Mosberger nám hodil lano cez okno, čo sme prešli tam vedľa jeho domu. Ešte tam sa snažili sme sa dávať voľaké fošné unho, aby to odrážalo od toho domu, ale to nič nepomáhalo, nič sa nedalo robiť. No a dočkali sme, až opadne voda a začalo sa teda robiť bagre. Už my sme volali do roboty, že neprídeme celá smena, že nech tam zostanú tí, ktorí sú tam, a musíme ostať tu a pomáhať. No potom sme začali, už prišiel voľaký Lenopurgina s bágrom, potom prišiel Pútec s bágrom, keď už bola voda opadnutá. No najprv sme ešte pochodzili teda jaké dzesu, jaké náplavy, nánosy a čo ja viem čo. No bolo to strašné. Zaplavilo na hasičské Iveco,
To sme museli, som zebral Tatru, zase to z Tatru otáhol do hasičárne. Naštartovať samozrejme neišlo, potom išlo do servisu, potom zetmelo sa a museli sme začať robiť volačo. Nebolo, no a začali sme, čerpadlo sme zebrali, nasadili sme do jednej pivnice, z Tatru s druhým čerpadlom sme tahali druhú pivnicu, potom prišli hasiči z Bratislavy, z Pezinka, nasadili čerpadlá, všetko čo bolo, čo sa dalo sme používali, čo sme tahali vodu z pivníc, aby sme aspoň teda volačo zmiernili tie škody, ale teda to sa moc nedarilo. Tak potom sme do takej, ja neviem, možno 1-2 hodiny v noci mali pivnice vytáhnuté vodu. To je taká vec. No a ráno bolo asi 5 hodín, sme si išli chvíľu pospať, lehnúť, osušiť sa, lebo však medzi tým sme sa museli 2 razy prezliekať mokrý. No a bolo, ja neviem, možno 7:30, 7:45, muž mi za starosta volá: Jožo, Zesi, ideme to, ideme hento, dobre, ideme. Tak oblékol som sa, najedol a zase bol v teréne. Tak, ja neviem, 3 dny, lebo asi 3 dny sme teda potom odstraňovali tieto veci ešte, čo sa ako dalo, pozhánali sa technika, ľudia z dediny dali traktory, vlečky, družstvo dalo, Mikuš dal traktor z vlečku, nakladače, aké len boli. No samozrejme cestári prišli, hovoríme im, toto potrebujeme odstrániť. Nie, to my nemôžeme, to není na hlavnej ceste, pri kostele do uličky, ak sa ide. Zas veľký problém, lebo to oni nemôžu, oni len hlavnú cestu môžu robiť. Tak potom starosta zakročil s ich vedúcim, spravil s tým porádek, už mohli ísť aj do tých vedľajších uličiek. Lebo my sme štátnu cestu pucovali takisto, aké by bola naša. My sme nerobili len naše a oni si robili svoje. Ale hovorím, neprajem to nikomu, aby to volačo zažil, lebo to bolo volačo neskutočné. Tam sa nedalo nič robiť. Ale voda sa valila stále viacej a viacej, až sme si všimli, že vlastne z horného konca, ako bolo vidieť hore, ako bývajú halači, zrazu sa valila taká veľká vlna. Ja som ešte parkoval s traktorom pred mlynom, rýchle sme ho uviazali s lanom. Mňa ma voda nezobrala, no a už sme potom iba vstupovali, ako išla voda, sa hrnula do dvorov, tak sme išli hore, vyššie, traktor sa chvel, susedovi zobrala voda auto, ktoré mal, to som ešte videl, ako sa auto, bola to Škodovka, posúvala dolu. S vodou voda stúpala a sme si vlastne, vám poviem, že ratovali holé životy. To bol taký, prvý pocit bol taký, že sme vedeli, hovorím, kašlem na traktor, na všetko, utekali sme smerom do Humna, potom teda voda ustala, prestalo pršať, myslím, voda pomaly ustupovala a teraz sme sa dostali trochu nižšie k ulici a potom teraz sme videli, čo sa vlastne stalo. V starom dome ten bol úplne, pivnica bola plná vody, pred mlynom, tam most sa nedalo ísť cez most do mlyna, no bola to hrôza. Ešte taký deň, čo raz by som neraz zažil. No a vlastne potom začali teda na tom tie práce. Prišli mechanizmy, ľudia, susedia, hasiči, čerpali nám vodu z pivnice. Upratovali sme, čo sa dalo. Popelnice ešte lietali, však to bol vlastne deň, to bolo všetko vidieť. Bol práve deň vývozu popolníc, tak popolnice boli nechaté vonku. Ľudí to prekvapilo, tie išli dolu, kusy dreva, kamene. No a nastala apokalypsa maličká dolánska. Asi tak, no. Búrka, ktorá zasiahla juhovýchodné svahy Malých Karpát 7. júna 2011, postupovala od juhozápadu z oblasti Bratislavy smerom na sever až severozápad a v neskorých popoludnejších hodinách zasiahla oblasť juhovýchodných svahov Malých Karpát a spôsobila tam veľmi intenzívny dážď, ktorý potom spôsobil následne povodne na úpätí Malých Karpát. Táto búrka mala také špecifické vlastnosti, že to bola búrka, ktorá sa vytvorila vo vnútri vzduchovej hmoty, to znamená nepostupovala veľmi rýchlo, skôr naopak,
a v priestore Malých Karpát bol jej postup ešte viacej spomalený, tým, že sa tam uplatňovali náveterné svahy tohto pohoria. Pri tejto búrke tam boli zaznamenané veľmi pozoruhodné úhony zrážok, ktoré boli zaujímavé nielen svojou intenzitou, ale aj celkovým denným úhrnom, ktorý bol pri tejto búrke zaznamenaný. Tento úhrn bol väčší ako 100 mm a takéto úhrny zrážok sa síce na Slovensku vyskytujú, ale sú to veľmi zriedkavé prípady. Napríklad v sieti zrážkomerných staníc na území Slovenska, ktoré spravuje Slovenský hydrometeorologický ústav, a týchto staníc je okolo 650, sa zaznamenáva v každom roku iba niekoľko takýchto úhrnov. A tento úhrn napríklad patril medzi tieto úhrny. Okrem toho, že bolo zaznamenaných viac ako 100 mm zrážok, tak boli zaznamenané aj výrazné intenzity dažďa. Boli to intenzity, ktoré dosiahli takmer 50 mm zrážok za hodinu. A toto už sú také intenzity dažďa, pri ktorých vznikajú dosť výrazné povodňové vlny a tieto potom môžu spôsobiť v zasiahnutom území dosť veľké škody. V tomto prípade išlo až o dve takéto hodiny, ktoré v krátkom čase po sebe nasledovali a myslím si, že práve tá druhá časť toho dažďa, tá potom spôsobila tie katastrofálne dôsledky, ktoré tam boli následne zaregistrované. Na Slovensku bolo identifikovaných 559 lokalít, v ktorých existuje významné povodňové riziko alebo je pravdepodobný jeho výskyt. Pre týchto 559 lokalít sa do konca tohto roku 2013, vypracujú povodňové mapy, ktoré budú zobrazovať rozsah záplav a pravdepodobné následky, čiže čo je na tom povodňami ohrozenom území, čo sa tam nachádza a čo treba v podstate chrániť. No a následne do roku 2015 budú dokončené plány manažmentu povodňových rizik, kde už budú konkrétne opatrenia na ochranu každej z týchto lokalít. Celý harmonogram je rozvrhnutý tak, aby tie návrhy opatrení na ochranu pred povodňami boli hotové do roku 2014 a potom budú samozrejme predložené na posudzovanie diskusiu samosprávam a samotným občanom. No a následne sa podľa tých výsledkov týchto konzultácií s verejnosťou sa tie plány upravia tak, aby vyhovovali všetkým a naozaj priniesli svoj efekt pri ochrane pred povodňami. No a celý tento proces sa bude opakovať každých 6 rokov a všetky tieto opatrenia navrhnuté sa budú postupne realizovať podľa poradia naliehavosti. Pre občanov Dolian mám dobrú správu v tom, že Dolany sú v tomto zozname a budú sa riešiť teraz v najbližšom období. V roku 2011 bola v Dolanoch povodeň, boli ste tam medzi prvými. Tam je jednoduchý príbeh. To znamená, že tam sa ukázalo, že práve tá miestna samospráva, regionálna samospráva na tú povodeň, ktorá tam na nešťastie postihla Pílu, Dolany a konec koncov aj často zareagovala ako úplne prvá. To znamená, práve telefonát od jedného zo starostov ma primal k tomu, že som sa tam nedostavil do tohto postihnutého územia. A práve cestou som zistil, že už jeden most, to znamená most medzi Dubovou a Častou, bol zrútený. A ďalší most, ktorý bol za Budmericami, medzi Budmericami a Štefanovou, bol naozaj v takom stave ohrozenia, že chlapi tam stáli a odbíjali polena preto, aby sa ten most nezacpal a aj druhý most sa nezrútil. Bolo to naozaj vidno, že aj profesionálni záchranári, aj hasiči, aj konec koncov policajti, neskôr aj vojaci, to znamená všetká tá štátna zložka, tam došla a podala okamžite poriadny výkon, ale hlavne občania týchto obcí sami bránili jednak svoj majetok a jednak majetok obecný ako taký. Treba povedať, že krátko po tom, ako tá voda opadla, sme riešili prvé problémy s tým, že aby sme sa vysporiadali s nánosmi bahna, aby sme sa vysporiadali s tou spúšťou, ktorá tam nastala, aby sa tam vôbec dalo v tých obciach žiť. Asi najviac bola postihnutá spomínaná Píla, ale tá rovnako aj Dolany. A hneď za tým sme začali riešiť, že čo budeme robiť so zničenými cestami, mimochodom aj cestou v Dolanoch ako takou. A práve v tomto bratislavská župa prijala jedno rozhodnutie, že povodeň nie je niečo, čo sa zapričinilo nejakou ľudskou chybou, je to vyššia moc, naozaj takú obrovskú búrku nad Karpatami ľudia ani nepamätali a dnes, keď ľudia prejdú sa vlastne po tých obciach, tak sa ani nevedia predstaviť, že niečo také tam mohlo byť tak silné, alebo tak silná povodeň, že bola podstatná časť pod vodou.
Treba povedať, že BSK sa rozhodlo aj vďaka tomu, že mali sme obrovskú oporu u župných poslancov, že nechceme, aby teraz celé roky trpeli spomínané obce tým, že nebudú mať infraštruktúru, respektíve, že budú mať veľmi provizornú. Vypracovali sa projekty, podriadená dcerská zložka, to znamená regionálne cesty Bratislava, začala okamžite to, čo má na starosti opravovať. Opravilo to tak, aby to vydržalo ešte väčšiu vodu ako predtým. Ale čo asi najhlavnejšie treba povedať, že v celom kraji, keďže ja som dal vo všetkých týchto rozhodnutiach hlasovať v župnom zastupiteľstve, bola zhoda pomôcť nielen Dolanom Častej a Píle, ale celému tomuto regiónu, tak ako sa pomáha v normálnej rodine. To znamená, keď jedného postihne nešťastie, tak všetci ostatní nepozerajú na to, aký je momentálna výhoda z toho, alebo aký je momentálny stav, ale pomáhajú tomu, kto to nešťastie mal. A takto sme pomohli aj Dolanom a ja som hrdý na to, že som nepočul za minulé 2 roky jediný hlas, ktorý hovoril, že by sme sa bývali mali rozhodnúť nejako ináč. A som hrdý na to, že v Bratislavskej župe takto držíme spolu. My, čo sme povodeň takýchto rozmerov zažili, si ju budeme určite pamätať. Tento film vznikol ako memento pre tých, čo takúto skúsenosť nemajú. Povodeň spôsobila obrovské škody na majetku obce a majetku občanov. Mali sme úplne zničené cesty, mosty, chodníky, zaplavené bahnom a kameňmi verejné priestranstvá, záhrady, domy, pivnice a zničené autá. Štát nás iba čiastočne odškodnil na záchranných a zabezpečovacích prácach. Bratislavský samosprávny kraj nám opravil štátnu cestu a mosty. Obvodný úrad životného prostredia zriadil verifikačnú komisiu, ktorá síce spísala výšku škody na majetku obce a výšku škody na majetku občanov, ale bohužiaľ k dnešnému dňu nás štát neodškodnil. Veľmi si vážim všetkých tých, čo nezostali ľahostajní a podľa svojich možností pomohli pri odstraňovaní následkov povodne. Ďakujem im, či už pomohli svojou prácou alebo finančne. Ďakujem aj všetkým autorom fotografií a videí za ich poskytnutie do tohto filmu.